rozprával na školskom kole Hviezdoslavovho Kubína. Čujem prednes poézie a prózy. Vy ste sa s pani učiteľkami určite veľmi usilovne pripravovali. Vidím, že niektorí máte aj trému, ale nemáte sa toho báť. My sa s pani učiteľkami Jankou Buňakovou a Andrejkou Mačikovou veľmi na vás tešíme. Budeme vás v porote pozorne počúvať. Vy sa nebojte, smelo recitujte, podajte najlepší výkon, ako viete. My vám za to určite zatlieskame. A nakoniec budeme mať určite ťažké rozhodovanie, zistiť, ktorý z vás je ten najlepší recitátor z najlepších recitátorov našej školy. Dobre? Takže nebojte sa, smelo recitujte. Keď tak zabudnete, netraste sa, nebudeme pozerať, či ho viete úplne naspamäť, alebo nie. Budeme sledovať, ako krásne viete recitovať. Dobre? Tak vám držíme palce a budeme vás pani učiteľkami vyvolávať. Dobre? Povieme vám meno. Šielka z rána pocítila v únavu. Sadla si na ocitnutú úpavu. Prezrela ju ani stopy po kvete, len než naša chlienka odité. Úpava ich na slnečku pestuje. S radosťou to včielka vrškám zvestuje. Včielka potom letí ešte na zvonky, zatiaľ mamka deťom šije. Mária Rázusová Martáková, od jary do zimy, zajac a líška, rozprávočka vraví stará. Čúpol zajac do močiara, skotúlal sa z veľkej výšky, rozdriapal si nohavičky. Nerozmýšľal o tom veľa, chcel sa pustiť hneď do diela, ale v toľkej haramare pristúpil si okuliare. Čo už potom robiť mal, dal sa zajko divý cval, prebehol cez úštie šeré, zastal len pri líščej diere. Pomaly sa kráľoveče, svet mu preto neuteče. Keď za ním uteká chrobák ako raketa, ani plynu nezastaví, smeje sa aj ďalky draví. Pridaj rýchlosti marniny, nestačia ti vári sily, a dielom si motorné, pospieval sa s ním Markovič. Jaj, ľudkovia, to je biedy, mesiačik je celý bledý, už sa chudák iba tmolí, zub ho bolí. Nevykročí na nebesa, doma na krok nepohne sa, mamka moc sa prestaráva, na chorý zub lieky dáva. Leje vodu na púkavu, varí, parí, kašu tmavú, kladie na tvár zahorúca, do vlniaka pozakrúca. A mesiaci v krátkom čase mohol pekne na púť zase. Nože von bol vietor pravý, kto sa tu zakráda. Malý človek s veľkou taškou, kráča sa mu veľmi ťažko. Zdá sa, že ho niečo laká. Podobá sa na prváka, v diaľke naňho kto si máva, ozýva sa smiech i vrava, že by toto bola škola, ten domček, čo naňho volá. Kúšky sa dom varia deti, zrazu vzduchom niečo letí. Sú to práve. Matička žabka milá, veľmi sa mi potešila, zavolala zachránka. Poďte, žabky, babky, tetky, poďte, že k nám na posiedky, máme malé žabiatko. Hneď sa zbehli žabky, babky, vnášajú mu nové hádky. Košilečky, čepčeky a pevny, i kolíšku z trsky. Do kúdelka náchore, zmenil sa hladké more, zaspievalo pádne, odpočíň si v našom dvore, máme mužky na dne. Nemám času v tvoje svety, letí taký malý. Rodinami tamto letí do zelenej diaľy. Tata ide do lesa, ty s ním pôjdeš do horičky, dám ti žitka do kapsičky, naučíš sa od neho veľa užitočného. Poznať hmyz a chrobať všetku, zručne chytiť mužku v leku, aj dážďou, dal by som si niečo vodu. Dám si tvoju fľašičku, potom
by rada. Kvietky krásky, nože hej, dajte šťavne brej. A ty kvety, a ty krásky, nebijú, pozývajú z lásky. Do svetlice ružovej ústinke Jožko, veľký umelec, majstrovskú rozpravil vec. Odarenú velice, panáka, toť z tekvice. Oči vám mal ani vrah, zuby šperil, že a strach. Keď v ňom sviecu zažal tak, striblom to bol, a či drak? Čo s ním teraz? Miško, niekoho ním postrašiť, dať ho niekam, kto si z výsku nestrašiť. A keď bolo k večeru, sa ho dali taveru pre najväčšiu premávku susedovcom z nálaku. A lapaj premilý od lánku sa. chceme chlebíčka, a aby bola z mamička. A očko večer z roboty nemusí nosiť dobroty, len dobrú vôľu. Dobrú vôľu, aby sme boli všetci spolu, až potom sníček na postielkou. Pretože naše mäkké dielko do krvi režú vaše vrásky. A potrebuje veľa lásky, ničoho nekať netreba. Dajte si pozor na seba, aby ste múdri múdro žili, aby ste slabí nevyžili. Nedobnúť otcov a mamičky, náš dobrý Bože z neba. Hovoriť svojim maličkým, že nie to v dome chleba. Večerným piekným potomke sa opýtajú. Či beári vysia nad nami mamička svoje časy? Pritisknúc k srdcu prelému, mať kľúčok ružový a ústa k čielku bielému, cérušku oslovu. Otec tvoj nechce z hrobu stať, spod zelenej trávy. A nevie tvoja mať, čo svet z teba spraví. Voda, ako snehulienka, v sklenenej rakve leží zrkadla. Taká svíčkovia nevyronia slzy a pri tej rakve mi nesmie. Hladko mi rade, veselo sa tvoržu, vystrájajú a nič sa nehoča. Vedia tým dobre, čo sa na jar stane. Zlé jablko jej zahodilo do skočení a snehulienka zase z mŕtvych vstane a zase bude doma. Odložila novú aktovku. Bol to môj prvý deň v škole a môžem vám povedať, že ráno nebolo všetko jedno. To, čo som o škole počula, bolo veľmi vážne. Podakali dobráci a dokonca strašili, že od sedenia v lavici dostane ľudia. Mamička sa ale znovu navrhol, ale ani jeden z nich nebol dosť dobrý. Nakoniec vystúpil jeden mladý, bystrý myšiak. Mám to, volal vzrušene. Mačka nás do toľkých počítá, lebo nepočujeme prichádzať. Je to tak? Áno, prisvedčila iná myš. Ale to nám veľmi nepomôže. Ešte som neskončil, prerušil ju sebavedomé myšiak. Potreboval ju ja ešte malička. Robím veľa vecí, ktoré rodičia skúšali. Hlasnejšie, lebo ťa vôbec vám nepočujeme. Mám sestru Natáliu, ale tá je ešte malá. Chodí do škôlky a je to riadna protivá. Ako všetky sestry na svete. Žijeme s mamou a tátom v obyčajnom štvorcovom byte na prízemí a máme aj mačku. Volá sa Egina, ale pohľadkať sa dá iba mame. Nie iba vtedy, keď ju ulovím, ale to sa mi zatiaľ podarilo iba urobiť radosť. A čo keby sme mu kúpili čiapku? Hovorí mama otcovi. To by bol celkom pekný dáček a praktický. Ale veď ocko čiapku nenosí. Práve preto. Vraví mama a potom sa nedomyselne usmie. Aspoň mu bude hriať pražetko, je mu odvrchovajúce a silno sa zamračilo, aby bol na prvý pohľad
naučiť, čo je hrniec. Ja viem, čo je hrniec. A musím ťa tiež naučiť, čo je horúca voda. Ja viem, čo je horúca voda. Ale musím ťa naučiť, čo horúca voda dokáže. Ja viem, čo dokáže voda. Som ich má. Viete, všetkým ľuďom kúpila rovnakú veľkú výzvu, iba tebe odpovedané, že ich má. Na jeseň by som každému dieťaťu povedala, čo nemôžem, sa vyčíčilo. Chýba nám bratka, a mne chýbajú ešte 2 príklady. Ten, ktorý počíta a možno pokračujú. Čo budeme robiť? Opýtal sa otco, keď sme zjedli nachystané jedlo. Poďme sa hrať, lenže otco stiahol nás. To nejde, mám veľa práce. A tak som okamžite stratila nádej. Ste s mamou obaja rovnakí. Hráčik na nosu. Nechcete sa hrať a stále sa len vyhovárať. Lenže Pekné texty ste recitovali, veľa ste sa naučili aj od pani učiteľiek, ako pracovať s hlasom, ako krásne prednášať. My sme mali veľmi ťažkú úlohu s pani učiteľkami rozhodnúť, kto bude tým víťazom s veľkým V. A nakoniec sme sa predsa rozhodli. Tí, čo dnes víťazili, nech nie sú smutní, nech sa aj na budúci rok pripravia. Blahoželáme. Treba aj bude pani učiteľka potrasie ručičkou. Postavte sa dobre, budeme sa fotiť. Druhé miesto máme Ľudsku Malinovskú. Miška, aj diplom pre teba. Stojíme, neviem, pani učiteľka, kam sa ako postavíme. Dobre, toto je tvoje, nech sa páči. Blahoželám, dajem ti veľa úspechov. Vieš, že pôjdeš našu školu reprezentovať. Dobre, na okresné kolo. Takže sa musíš ešte pripravovať s pani učiteľkou. Ešte budete pracovať, možno sa možno zastavíš za mnou alebo za druhou pani učiteľkou, aby sme si to ešte raz prešli. Dobre? A potom nás budeš reprezentovať. Tak, blahoželám. Blahoželám, bolo to krásne, snaž sa aj naďalej. Dobre? Ostaň s nami. Druhé miesto. Ečka, ostaň tuto s nami. Poď. Máme chlapca, ktorý chlapec to asi bude. Adamko Világ. Druhé miesto. Blahoželáme. Dobre, pokračuje naďalej recitovaním, lebo si veľmi sľubný a šikovný recitátor. Pani učiteľka ešte potrasie ručičkou. Adamko. Dobre, a prvé miesto ostalo recitátorke, ktorá už na budúci rok bude v inej kategórii recitovať. Takže Majka Ivarová. Na tej reprezentácii darilo aj naďalej. Dobre, tiež ešte pracovať s textom, potom si niečo povieme k tomu, aby to